Poslednú dobu sa pýtam sám seba, či už sú smartfóny naozaj také dobré, že sa môžem vykašľať na foťaky a kamery. Do určitej miery si myslím, že áno. Zdravím ťa pri dnešnom videjku, v ktorom sa spolu pozrieme na novinky Xiaomi 15 a 15 Ultra. Prichystal som si niekoľko fotiek a videí, takže verím tomu, že to bude veľmi zaujímavé. Ale ešte predtým, než sa k tomu dostaneme, poďme sa pozrieť, ako tie telefóny vôbec vyzerajú. Ako býva u Xiaomi zvykom, tak už pri rozbalovaní nás poteší to, že na obidvoch telefónoch máme nalepené ochranné sklíčko a súčasťou balenia je aj kryt, teda obal na telefón a USB-C kábel. Pokiaľ vás zaujímajú všetky technické parametre, tak link vám nechávam v popisku, ja sa tu v tom nebudem motať, mňa najviac zaujímajú objektívy, takže o tých si teraz v rýchlosti povieme. Začneme najprv 15, všetky zadné fotoaparáty majú 50 megapixelov a Leica optiku. Hlavný fotoaparát má 23 mm a clonu f1.6, takže je to naozaj veľmi svetelný objektív. Potom máme teleobjektív, ktorý má 60 mm a clonu f2.0 a nakoniec ultraširoký objektív 14 mm clona f2.2. Prejdeme ešte na prednú stranu, pretože tu máme selfie kameru, respektíve fotoaparát, ktorý má 32 megapixelov a clonu f2.0. Takže je to tiež veľmi kvalitná kamera, respektíve fotoaparát, pokiaľ potrebujem nafotiť, natočiť nejakú selfie. S tým, že obidva tie fotoaparáty majú 4K, čo sa týka videa na túto prednú kameru. Prejdeme teraz na 15 Ultra, tu budeme mať trošičku také menšie zmeny, ale platí to, že máme opäť Leica optiku, hlavný fotoaparát má 50 megapixelov, 23 mm f1.6.3 a stabilizáciu. Potom je ultraširoký fotoaparát, takisto 50 megapixelov f2.2 14 mm. Máme tu tzv. Plávajúci objektív, je to 70 mm f1.8 50 megapixelov so stabilizáciou, ktorý je skvelý na portréty, ale máme tu ešte ultra teleobjektív 200 megapixelový 100 mm so stabilizáciou a clonou f2.6. Veľmi úžasne to pracuje, pokiaľ potrebujem naozaj zoomovať, robiť makro. Robí to naozaj veľmi krásny obraz, pretože ten objektív je tu uložený pozdĺžne. Možno ešte z tých základných parametrov spomeniem, že pri 15 máme Crystal Res AMOLED display s rozlíšením 2670 x 1200 pixelov. Pri Ultre máme Wide QHD AMOLED 3200 na 1440 pixelov. Čo je super, tak obidva majú jas 3200 nitov, čo nám zabezpečí to, že pokiaľ vonku je naozaj silné slnko, svieti nám do toho displeja, tak si zvýšime jas a všetko pekne vidíme. Začneme najprv tak z ľahúčka, mám tu fotky, ktoré som nafotil cez AI. Dal som tam ten mód, ktorý je daný ako portrétny a teda veľa z tohto dopočítava ten telefón sám, čo sa týka toho rozmazania. No a čo mňa najviac zaujímalo bolo to, že ako sa vysporiada napríklad s týmito vlasmi, kde sú tie prechody z tej ostrosti do neostrosti. Vidíme, že pokiaľ to naozaj že veľmi nazumujem, tak mám tu rôzne také odlesky, príde mi to ako taký blooming, pokiaľ sa používajú špeciálne filtre, ale inak veľmi dobre to AIčko pracuje s tými okrajmi. Preto hovorím, že ideálne je pri takýchto scénách, kde viem, že tie prechody môžu byť problematické, kde sú vlasy alebo niečo sa hýbe za tou osobou alebo za predmetom, nedávať tie najnižšie clonové čísla, lebo ten telefón to začne tak vyhodnocovať, že spraví nám kostrbaté tie okraje. Pozor na to, beriem to tak, že pokiaľ by som chcel tú fotku takto tlačiť v rozmere nejakej klasickej fotky do albumu, tak takéto veci si tam nemám šancu všimnúť, že to by som musel naozaj skúmať niekde s lúpou. Takto sa mi to veľmi páči, tu mám nastavenia, aké použil fotoaparát, čiže 75 mm f2. Mám tu tých fotiek viacero, pretože to, čo sme sa vlastne bavili, že my si vieme vyskladať ako keby celý príbeh pomocou tých objektívov, že máme tu 75 mm, máme tu ale aj 23 mm, že vieme si zobrať celky, polocelky, detaily a vieme si vyskladať veľmi pekný príbeh toho celého. Môže to vyzerať aj takto, ja väčšinou robím takéto storky, kedy mám teda celok, polocelok, aj keď je tam celý ten človek a nejaký detail. Teraz sa presunieme spolu do Barcelony, pretože mal som možnosť vidieť predstavenie Xiaomi noviniek, medzi nimi boli samozrejme Xiaomi 15 a 15 Ultra. A prvýkrát som si povedal, že nezoberiem si na takýto výlet môj fotoaparát a pôjdem tam len s telefónmi.
Ja tu mám fotky a videá, ako si môžeme zoomovať aj digitálne, pokiaľ chceme mať fotky z dovoleniek. Aby sme si trošku vedeli predstaviť, bol som v hoteli a chcel som si vyskúšať len tak v rámci srandy ten digitálny zoom. Toto je fotka na ultra široký objektív z izby. Naskôr som sem dal ruku, vidíme, že tu máme pekne štruktúry vnútri, ktoré sú v tiene. Toto je v podstate dynamika toho senzora. Takto sa v podstate nejakým spôsobom vieme presvedčiť, že či to funguje, keď máte nejaké tmavé časti versus svetlé, ktoré boli vonku, a on sa snaží to nejak dopočítať tak, aby sme mali detaily a štruktúru v tieňoch a to isté v tých highlightoch. V tomto prípade tým, že tu nebolo nejaké silné slnko, hoci to tu bolo dosť presvetlené, to dokázal ten telefón pekne skorigovať. Takže vidíme, že tá dynamika tu veľmi pekne pracuje. No a povedal som si, že skúsim zazoomovať na túto časť, ktorá tu je. To bol nejaký kostol asi alebo niečo podobné. A dostal som sa na limit, kedy som išiel na digitálny zoom na maximum na tej 15. Keď si zoberiem, že táto maličká časť sa mi dala odfotiť na tom digitálnom zoome, tak je to naozaj úžasné. Na jednu stranu áno, pokiaľ to budeme zoomovať, vidíme, že ten obraz nie je bohvie čo. Na druhú stranu, pokiaľ by som toto potreboval dať napríklad do storky ako koláž, že to dám ako jednu fotku, tak ako som robil tú motorku, tak je to použiteľné. Na druhú stranu mám tu ale serióznejšie zábery, keď som bol práve na tom predstavení a tu som striedal obidva telefóny a bol som veľmi ďaleko od tých speakerov, od toho pódia, niekoľko desiatok metrov. Opäť ten telefón perfektne fungoval, čo sa týka dynamického rozsahu. Tým, že niečo mám v tme, mám tu ľudí, ktorí sú neosvetlení a naopak v popredí mám obrazovku, ktorá mohla až moc presvetlená, respektíve niekedy tí speakery boli viac presvetlení, než by som chcel. No a tu som využil manuálny mod, takže stiahol som si ISO na 800 a rýchlo z uzavierky som dal 1/50. To rozmazanie a stabilizácia naozaj veľmi dobre fungovalo a vedel som si spraviť zo svojho miesta široké zábery, ale aj detailné zábery práve tých speakerov, ktorí prezentovali jednotlivé novinky. Ja tam nie som ako oficiálny fotograf alebo kameraman. Ja to beriem z toho hľadiska, že ja chcem mať z toho nejakú pamiatku, poprípade hodiť doplnkový záber možno do nejakého článku alebo do nejakého storička. Na druhý deň sme mali MVC25, takže som si to mohol do sitosti vyskúšať, boli tam rôzne nové technologické produkty, riešenia. Ja som sa najviac motal práve v tom Xiaomi stánku. Mali tu nové auto, EZU 7 Ultra, úžasne krásne nadizajnované, tam sa zdržiavalo asi najviac ľudí, pretože to bolo veľmi špeciálne a dokázal som si nahrať celú tú atmosféru, takže som si to tam pobehal, mohol som si nahrať práve na základnom objektíve celky toho miesta a teda ukázať atmosféru, ako to je veľké, ale mohol som zamerať aj na detaily, takže pokiaľ tam boli hodinky, slúchadlá, nejaké časti napríklad toho auta, tak som jednoducho mohol s tým telefónom nahrať v 4K v 60 framoch na obidvoch mobiloch dostatok snímkov, ktoré som mohol nakoniec spomaliť a mal som z nich o mnoho dlhší footage, alebo teda tie snímky. V rámci tohto som sa ešte zahral na takého foodblogera, vytvoril som si niekoľko fotiek, pretože boli sme naozaj v dobrých reštauráciách, kde sa trochu pohrali aj s tým, ako to naaranžovať na ten tanier. V rýchlosti som si spravil pár fotiek, nie že by bolo toto nejaká moja záľuba. Tu veľmi rád používam nízke clony, ale pozor, pokiaľ to preženiem, môže mať super atmosféru, ale niektoré časti nemusia byť úplne ostré. To je to, čo som hovoril, že pokiaľ to preženieme s tou clnou, že dáme pod 2, alebo 1,8, že pôjdeme ešte nižšie, tak môže sa stať, že niektoré časti budú neostré. Poďme k ďalšej disciplíne, ktorú ja mám veľmi rád, a to sú backstage. Peťo mal postavenú scénu, kedy veľmi silné a saturované svetlo svietilo na modelku, bolo do teplých farieb, a pozadie vo svojej podstate celé to okolie išlo do studených farieb a bolo to v určitých častiach podexponované, v určitých častiach tam bolo svetlo z okien, takže to bolo preexponované. No a pozeral som, aký výsledok z toho môžem čakať. No a tu už som narážal na to, že pokiaľ som to nechal teda na automatike, niekedy mi to vyhodilo práve trochu vyššie ISO a našlo sa tam zrno, respektíve prechody neboli úplne čisté. Preto je lepšie pri takýchto situáciách si to nastavovať manuálne. Pri obidvoch telefónoch môžem používať pri 4K rozlíšení v 60 framoch
lock. Vidie z toho takýto šedivý mdlý obraz, ale on je prispôsobený pre postprodukciu. Takže pokiaľ by som potreboval takéto zábery napríklad zapracovať do nejakého projektu, kde mám aj iné kamery, tak lepšie si to viem prispôsobiť. Pozor, toto neodporúčam používať, pokiaľ vôbec nie ste kamaráti s postprodukciou, neviete ako nastaviť expozíciu, saturáciu, neviete čo tam sledovať. Toto vám môže byť naopak príťažou. Pokiaľ sa ale do toho budete chcieť vrhnúť naozaj do hĺbky, tak ten lock je perfektná vec, aby som si ten obraz upravil čo najviac podľa vlastných predstav. Veľa short filmov som videl natočených na telefóne a práve pre niekoho, kto chce nejaké výzvy natočiť napríklad short film na telefón, tak aj ten lock môže byť veľkým pomocníkom. Hoci na telefóne máme možnosť aplikovať ľutku, teda prevod na Rec 709 priamo od Xiaomi, tak v dobe, keď som natáčal toto video, ešte nebola táto ľutka voľne dostupná, nikde stiahnuteľná, aspoň som ju teda nenašiel ani na oficiálnych stránkach. Dúfam, že do budúcna ju dajú von, buď Xiaomi alebo nejaká tretia strana. Určite k tomu spravím potom samostatné videjko, že ako v podstate to nastavovať a čo nám to prináša. Pri obidvoch telefónoch 4K máme 60 frameov a teda vieme spomaliť ten záber na 50%. Pri 99% práce mi to bohate stačí. Ale pokiaľ chcem naozaj nejaké silné slow motion, tak pri 15 Ultra máme v 4K 120 frameov. Zatiaľ som to vyskúšal len v zo pár situáciách, ten obraz je za mňa úplne fajn. Na to, že to je z telefónu, si myslím, že je to luxus. Pokiaľ ale takéto slow motion nepotrebujete, tak 15 je úplne super. Máme tam takéto vyššie slow motion vo Full HD. Pri fotografii môžeme používať RAW formát. Toto som si vyskúšal u nás v štúdiu, pretože chcel som si nasimulovať, že či by som dokázal spraviť nejaké produktové fotenie. Tu som výlučne testoval 15, bol som s ňou nadmeru spokojný, bol som doslova šokovaný práve z toho digitálneho zoomu, pretože nazoomoval som si, na tom displeji som to videl dosť rozmazania, hovorím si, to nebude použiteľné, ale ako náhle som to odfotil, prebehlo to AIčkom a to AIčko mi to krásne vykreslilo a mal som tam veľmi pekné prechody. Nie je to použiteľné do každej situácie, pretože pokiaľ s tým šejkujeme, tak opäť môže v podstate tá fotka vyzerať neostrá. Ja som si skúsil urobiť makro zábery aj čo sa týka videa a bolo to úplne super na to, že to chcem použiť napríklad na nejakú storku, reelsko, do nejakých takýchto kampaní, tak si myslím, že úplne bez problémov. Na záver by som to zhodnotil asi takto, pokiaľ chcete začať s tvorbou obsahu, či už je to foto, video, tak obidva tie smartfóny sú luxus. Pokiaľ by som sa bavil s niekým, kto nevyužije ten extrémny zoom, nepotrebujete v 4K tých 120 frameov a nepotrebujete ani o toľko väčší ten displej, tu tie možnosti, ktoré tam sú, tak si myslím, že tá 15 úplne luxusne, bohate postačuje. A tiež si viem predstaviť, že práve 15 používam na výlety pre rodinu, na nejaké reporty z rôznych eventov alebo workshopov, kde sa práve nachádzam, alebo si chcem práve zdokumentovať nejakú výstavu, alebo ak tu máme v našom štúdiu Fotokom nejakú veľkú akciu. Na druhú stranu, pokiaľ už pracujem s tým obsahom dlhšie, viem, čo od toho potrebujem, hodí sa mi práve aj ten zoom, alebo aj 120 frameov 4K, tak si myslím, že tá Ultra pre mňa bude totálny luxus a ako keby nejaký doplnok k tým mojim kamerám, ktoré používam. A preto som sa aj ja rozhodol, že budem pokračovať s Ultrou. Takže pokiaľ je niečo, čím by som vedel pomôcť, či už sú to nejaké tipy, triky alebo nejaký tutoriál práve na fotenie, točenie so smartfónom, kľudne mi napíšte do komentáru, ja už potom spravím nejaký ďalší obsah, ktorý by vám mohol pomôcť. A kľudne mi do komentáru napíšte, či vás tie telefóny presvedčili, či už by ste sa teda vykašľali aspoň v nejakej miere práve na tie foťaky a kamery. Ja sa na vás teším pri nejakom ďalšom videjku, majte sa pekne, čaute.